V e-shope máme novinku, takéto väčšie ozdoby. Áno, sú z kartónu. Ideálne pre detičky, pretože ich môžu maľovať fixkami, ceruskami, pérom, ale aj rôznymi farbami. Môžu si tu napísať nejaké prianie. Ďalšie ozdoby sú takéto menšie. V balení sa nachádza 15 rôznych dielkov, ktoré môžete rôzne kombinovať, buď len takto, alebo aj takto. Alebo použiť len samostatne. Tieto dielky môžete na dekupážovať, niečo nakresliť. Moja dcéra už si niektoré ozdoby uchmatala a takéto krásne ozdôbky na vianočné trhy v škole z nich vyrobila. Tak dúfam, že sa predajú. Pretože sa na nich naozaj namakala.